0. Terminus technicus používaný v stavebníctve na určenie, kde bude koncová výška podlahovej krytiny. Po dovezenej tojtojke druhá najpodstatnejšia vec, ktorú potrebujete rozhodnúť, je určenie podlahovej krytiny v každej jednej miestnosti zvlášť. Pýtate sa prečo? Výšky a funkčnosť. Poďme na výšky. Pri väzu zásyp potrebujete vedieť, koľko nasypať. Príde poterár. Chce vedieť, koľko milimetrov bude betón alebo anhydrit. Čo trúbky podlahového topenia? Do akej výšky osadia HS portál, skryté zárubne, púzdro na posunné dvere, balkónové dvere a vchodové dvere. Výška prvého a posledného schodu, sifón v kúpeľni a to chcete bez prechodových líšt, že áno. Každá krytina má inú štandardnú výšku. Laminát od 7 do 12 mm, vinyl 2 až 6, drevo 14, koberec 10, PVC 2, dlažba 8. Takže z toho betónu zbrúsime 3 mm. Do kúpeľne prilejeme centimetr nivelačky. Viete, ako dlho to bude schnúť? To, aby som všetkých remeselníkov presunul na nový termín. Nevadí. Upravím faktúrku. Druhý dôvod, prečo si to povedať takto v predstihu je, že si zosumarizujete vlastnosti, ktoré očakávate od finálnej podlahovej krytiny. Je to veľmi subjektívna vec a sledujeme tam rôzne kritéria. Trebárs, pre mňa osobne, je akustika danej krytiny veľmi podstatná. Rozdelím jej 10 bodov. Dlažba, tá je najhlasitejšia. Dostáva minus 10 bodov. Laminát je veľmi hlučný. Dostane minus 7 bodov. Vinyl na HDF doske už nie je až tak hlučný, ale stále je niekde okolo 0. Vinyl LVT už je celkom tichý, to znamená dostane 4 body. Moonwalk je jeden z najtichších, dostane 9 bodov. Drevo z masívu môže vydávať zvuky, to znamená, dostane maximálne 2 body. Drevo trojvrstvé je väčšinou už tichšie, dostane 4 body. Koberec je najtichší, dostane odo mňa 10 bodov. Epoxidová podlaha, ťažko povedať, ale bude to niekde, je tichá, tak povedzme 2 body. Druhé kritérium je vodeodolnosť. OK, v kúpeľni už de facto kontumačne vyhraje dlažba. Aj keď aj tam môže byť drevo, aj laminát a tak ďalej. Ale keď sa budeme baviť, dajme tomu, o obývačke, pre mňa osobne vodeodolnosť nie je až tak dôležitá. Dajme tomu, budem rozdeľovať 3 body. Dlažba, tá je vodeodolná. Získala všetky 3 body. Laminát, sú už aj vodeodolné lamináty, ale stále to riziko tam je, takže maximálne 1 bod. Vinyl na HDF doske, znovu, tá HDF doska môže do seba poberať vodu, takže niekde na 0. Vinyl LVT je už aj nalepený a väčšinou je plne vodeodolný. To znamená, dostáva 3 body. Moonwalk je do značnej miery vodeodolný, dostáva 2 body. Drevo z masívu, to už je náchylné na vodu, takže 0. Drevo trojvrstvé, to isté. Koberec, ten, keď navlhne, tak to už je prúser. Ten dostáva minus 3 body. Epoxid, plne vodeodolný, 3 body. Podlahové topenie. Znovu, keď mám podlahové topenie a chcem, aby sa mi čo najviac a čo najrýchlejšie uvoľňovalo teplo do miestnosti, budem podľa toho rozdeľovať body. Nie je to znova pre mňa až tak úplne top najdôležitejšie, pretože tam mám aj iné zdroje tepla. Budem rozdeľovať povedzme 5 bodov. Dlažba, tá potrebuje nejaký čas, než sa nahreje, ale potom uvoľňuje teplo veľmi dlho. Zároveň ho ale nedokáže akumulovať, preto odo mňa získava maximálne 2 body. Laminát celkom dobre vedie, odpor tam už je, a udržať teplo veľmi neudrží, takže sme niekde minus 1 bod. Vinyl na HDF má dosť veľký teplný odpor, udržať teplo v sebe nevie, takže dostáva nejakú 0. LVT vinyl, ten je tenký, ten krásne prenáša teplo, ale zároveň neakumuluje teplo, tak nemôže dostať 5 bodov, ale 3 si zaslúži. Moonwalk vedie teplo, niečo naakumuluje, dajme tomu 2 body. Drevo z masívu, pozor, to už je dosť veľký izolant a preto nemôžeme počítať s tým, že preniesie teplo, dostáva minus 5 bodov. Drevo trojvrstvé preniesie teplo a zároveň dokáže akumulovať teplo z miestnosti, zo slnka, z iných materiálov. To znamená, za mňa kľudne 5 bodov. Koberec preniesie teplo, celkom OK.
neakumuluje teplo, je to niekde na nule. Epoxid krásne preniesie teplo, ale neakumuluje nič, takže maximálny 1 bod. Ďalšie pozorovacie kritérium bude samotný dotyk. Pre mňa, ja veľmi rád chodím na boso, váľam sa po podlahe, je to pre mňa veľmi dôležité. Chcel by som rozdeľovať kľudne aj 10 bodov. Dlažba pre mňa nie je veľmi príjemná na to, aby som po nej chodil na boso a sa po nej váľal. Takže ona dostane minus 9 bodov. Laminát, ten je doslova na dotyk až nepríjemný. Takže minus 10 bodov. Vinily už sú celkom príjemné na dotyk, väčšina z nich, záleží aký kúpime, takže 5 bodov, vinyl LVT nie je rozdiel. Moonwalk má fúkaný lak na povrchu, celku príjemný, aj čo sa týka na sklznosť, kľudne by som mu dal 7 bodov. Drevo, samo o sebe na dotyk úplný top, takže pre mňa 10 bodov a 10 bodov. Koberec záleží, väčšinou sú koberce príjemné, ale nie je úplne až na to, aby to dostalo 10 bodov, takže 8 bodov. Epoxid, uvedomme si, že je to lepidlo. Ja by som sa toho lepidla dennodenne ani nemal dotýkať, takže pre mňa minus 8 bodov. Dizajn. Na to, aby bola vôbec podlaha pekná, musí poberať slnko, musí, dajme tomu, mať krásnu kresbu. Je to pre mňa dosť dôležité, nie je to úplne že až top. Rozdeľoval by som celkovo 7 bodov. Dlažba je dosť limitovaná voči tomu, akú urobí kresbu. Takže pre mňa minus 5 bodov. Lamináty sa často lesknú a majú na sebe ešte malamín, ktorý proste robí takú šeť. To znamená za mňa kľudne plných minus 7 bodov. Vinily už sú aj pekné, ale záleží, aký trafíme. Takže povedzme nejaké 4 body pre oboje vinily. Moonwalk má matný lak, za mňa úplne super, takže, ale nie je to ten úplný top, tak nejakých 6 bodov. Drevo, tým, že sa tam žiadna lamela neopakuje a tá samotná štruktúra je absolútne unikátna každou jednou doskou, tam by som pririadil 7 bodov, jak pre masív, tak pre trojvrstve. Koberec je limitovaný, buď to má nejakú kresbu, alebo je v jednej farbe. To znamená, že je niekde na nule. Epoxid dajú sa urobiť iba nátery, jednofarebné, ale zároveň dajú sa urobiť krásne nejaké mozaiky, nie mozaiky, ale proste nejaké ťahané epoxidy. Ten potenciál tam nejaký je, jeden bod. Poškrábateľnosť a odolnosť voči škrábancom. Pre mňa momentálne s deťmi dosť podstatná vec, ale nie je to až nejaký úplný top na to, aby som rozdeľoval 10 bodov. Rozdeľoval by som povedzme 5 bodov. Každý subjektívne podľa seba rozdeľujte. Dlažba je veľmi odolná voči škrábancu, ale zároveň, keď tam padne veľký ťažký predmet, môže tú celú dlaždicu rozpraskať. To znamená, že nezaslúži si to 5 bodov, ale nejaké 3 určite. Lamináty, znovu záleží, aký sme trafili. Môžeme nájsť taký, ktorý je absolútne sa zničí do roka, ale sú lamináty, ktoré sú vysoko odolné. Dal by som, povedzme, 1 bod. Vinily, či už na HDF doske alebo LVT, sú väčšinou dosť mäkké. To znamená, v tej poškrábateľnosti maximálne 1 bod. Moonwalk má abrasion class 5 až 6, to znamená, je dosť odolný, kľudne 2 body. Drevo je väčšinou dosť odolné podľa toho, ako máme povrchovú úpravu. Ale dá sa povedať, že nejaké 2 body by si zaslúžil. Koberec nemôžeme poškrabať, ale môžeme ho potrhať. Takže, čo ja viem, 2 body. Epoxidy sú väčšinou vysoko odolné, v poškrabateľnosti kľudne 5 bodov. Ďalší kritérium je cena samotného materiálu. Pre mňa nie je to až tak veľmi dôležité kritérium, pre niekoho to môže byť úplne kľúčové kritérium. Ja by som tam rozdeľoval povedzme 5 bodov. Dlažby sú väčšinou drahšie, to znamená dostanú mínus 3 body. Lamináty sú väčšinou najlacnejšie, to znamená dostávajú 5 bodov. Vinily na HDF nie sú najlacnejšie, ale zároveň nie sú nejak drahé, kľudne 4 body. Vinily LVT sú väčšinou jedné z tých najlacnejších.
To znamená 5 bodov alebo 4-5 bodov. Moonwalk je celkom drahý, dostáva -1. Drevo z masívu je väčšinou veľmi drahé, to znamená, že sme -5. Trojvrstvé drevené podlahy sa už dajú nájsť za dobrú cenu. To znamená, že sme niekde na 0. Koberce, záleží, aké sú, ale väčšinou dajú sa nájsť lacnejšie, dajú sa nájsť drahšie, dal by som tomu znovu 0. Epoxid sám o sebe ako materiál je lacný. Potom už tá inštalácia bude náročnejšia. Takže kľudne 2 body. Inštalácia a z pohľadu ceny, dĺžky inštalácie a náročnosti inštalácie. Pre mňa osobne to je kritérium, kde mne to je tak nejak jedno, ale to je tým, že mám stavebnú firmu. Pre vás, ak je to niečo veľmi podstatné, rozdeľujte 10 bodov. Takže ja budem rozdeľovať 2 body. Dlažba je veľmi náročná na inštaláciu. To znamená, dostáva -2 body. Laminát väčšinou veľmi rýchlo naklikáte, kľudne 2 body. Vinyl na HDF doske je ťažké rezať, ale inštalácia nie je náročná. Jeden bod. Vinyl LVT sa inštaluje veľmi jednoducho. Na druhú stranu, ak ho lepíte, tak musíme ubrať bod. Takže dostáva 1 bod. Moonwalk kliká sa, inštaluje sa pomerne ľahko, ale je ťažký na nosenie. Takže znova 1 bod. Drevo z masívu musí sa lepiť, to znamená, tá inštalácia je veľmi náročná, aj cenovo, aj časovo, -1 bod. Drevo trojvrstvé bude cirka nejak tak rovnako. Koberec, okrem toho, že ho tam musíme doniesť, následná inštalácia už je pomerne jednoduchá, takže kľudne 2 body. Epoxid, záleží, že či je to náter alebo liatý epoxid, ale veľký problém je s tým, že daný monter to nemôže byť v danej miestnosti viac než 20 minút alebo 30 minút. Potom ho bolí hlava. To znamená inštalácia -2 body. Servis a údržba. Pre mňa to osobne nie je dôležité, pre manželku je to veľmi dôležité, tak dajme tomu, že budeme rozdeľovať 5 bodov. Dlažba sa servisuje veľmi jednoducho, to znamená získava 5 bodov. Laminát, už musíte dávať pozor, aký máte prostriedok, to znamená, ale utiera sa veľmi jednoducho, kľudne 4 body. Vinyl, musíte dávať pozor na prostriedok a musíte dávať pozor na to, aby ste ho nepoškrábali počas údržby, to znamená tak 2 body u oboch vinylov. Moonwalk je na tom tak nejak rovnako. Drevo z masívu už musíte dávať pozor aj na údržbu a aj na pravidelnú renováciu. To znamená, ten servis už tam začína byť pomerne náročný. Sme niekde -1, drevo trojvrstvé, v tom nie je rozdiel. Koberec, okrem vysávania, povedzme, môže sa stať, že sa tam niečo vyleje a ten servis a údržba bude veľmi náročná. To znamená mínus, ale dobre, nie je to až taká katastrofa, tak -4. Epoxid, utriete ho veľmi rýchlo, väčšinou je to bezúdržbová vec, 5 bodov. Dobre, tie kritériá, môžete si tam pridať ďalšie, čokoľvek vás napadne, akékoľvek pozorovacie kritérium, ktoré je pre vás dôležité. Priradiť ľubovoľný počet bodov, to je čisto subjektívna vec. Čo sa týka materiálov, môžete si tam dopísať ešte ďalšie materiály, ja neviem, liatý betón alebo proste niečo iné. Vo výsledku vám z toho vyjde takýto nejaký sumár, kde keď si spočítate, koľko bodov nazbieral ktorý materiál, tak dajme tomu, že vám z toho vylezie, že najviac získalo drevo, tak pokračujte na náš podcast o tom, ako vybrať drevenú podlahu. V každom prípade stanovte 0, inak budete za 0, alebo rozpočet pridá 0.